prečo sa pripojiť na pult centrálnej ochrany? Táto otázka je viac než aktuálna v tejto súčasnej situácii. A to kvôli tomu, že ako vidíme okolo seba, z médií počúvame, v súčasnej dobe veľmi narastol počet vlámaní do objektov. Je to kvôli tomu, že objekty sú prázdne, výrobné prevádzky nefungujú, školy sú pozatvárané. A teda našli sa ľudia, ktorí sa snažia túto situáciu využiť. Preto, ak niekto už rozmýšľal o tom, že sa pripojí na pult, teraz je tá najlepšia chvíľa urobiť tak. Samozrejme, existuje aj iná možnosť, ako pripojiť sa na pult centrálnej ochrany. Môžete si nechať poplach posielať aj na svoj mobil. Ale v tejto chvíli buďme k sebe úprimní. Je to úplne najlepšia možnosť, pretože si môžete predstaviť, ako asi to bude vyzerať, keď sa budete musieť o druhej po polnoci zobudiť, oblieť sa, ísť skontrolovať možno nejakú výrobnú prevádzku, keď je celé mesto tmavé, tiché a možno ani nedobre osvetlené a idete do nejakého rizika. Takisto si predstavte, že budete musieť zobudiť už svojho nie najmladšieho otecka a poprosíte ho, aby vám išiel skontrolovať rodinný dom v noci, keď vy ste akurát niekde na dovolenke. Toto celé riziko, aj tento vlastne stres, zoberieme na seba. Okrem toho, že zoberieme na seba tieto všetky starosti, že skontrolujeme váš objekt v prípade, ak je na ňom poplach, zoberieme na starosti aj to, že postrážime poplachový systém v tom zmysle, že ak príde nejaká porucha, výpadok elektrického napájania, porucha batérie, všetky tieto stavy dokážeme obslúžiť na pulte centrálnej ochrany. Zbavíme vás aj tej starosti, že ste napríklad zabudli zapnúť poplachový systém. To znamená, ak máte nejaký objekt, v ktorom je pravidelný režim, v prípade, že poplachový systém zabudnete zapnúť, tak my vás na to upozorníme. Úplnou samozrejmosťou je aj to, že dostanete k dispozícii prístup do internetovej aplikácie, prostredníctvom ktorej si budete môcť veľmi rýchlo a jednoducho pozrieť, čo sa vo vašom objekte deje.